Slovensko je neobyčajne bohaté na vodu. Riečna sieť našich vôd od najmenších až po veľtok Dunaj má dĺžku viac ako 50 000 kilometrov. Zaujímavosťou je, že nie všetky rieky patria do úmoria Čierneho mora. Poprad a Dunajec patrí do úmoria Baltského mora a preto je Slovensko akousi strechou Európy. Voda, základná podmienka života, tvorí viac ako 2/3 zemského povrchu. Je neodmysliteľnou zložkou živočíšnych a rastlinných organizmov, je prostredím, v ktorom prebiehajú všetky životne dôležité chemické reakcie. Rozsiahle, neprehľadné i niekoľko tisíc metrov hlboké vody oceánov, rovnako ako tie najmenšie vlásočnice, stekajúce z úbočí hôr, sú domovom veľkého množstva rýb, ktoré vývojovo patria k najstarším stavovcom na našej planéte. V slovenských vodách žije viac ako 60 druhov rýb, patriacich do 15 čeľadí. Z čeľade lososovité u nás žije pstruh potočný a dúhový, sivoň potočný, lipeň tymiánový a hlavátka veľká podunajská. V 19. storočí sa k nám zo Severnej Ameriky priviezol pstruh dúhový, neskôršie sivoň americký a potom nasledovali importy síhovitých rýb. Zo Severnej Európy to bol sých malý, sých marén a zo Sibíre sých peleť. Dokonca z Bajkalu sa k nám priviezol lipeň bajkalský. Všetky sú veľmi cenné hospodárske ryby, s ktorými sa stretávame nielen v našich riekach, ale aj v reštauráciách, pretože sú všeobecne obľubované. Pstruhové revíry bývajú vyhlasované na horných úsekoch tokov, zasahujú až do oblastí prameňov a obvykle zahrňajú celé pstruhové a veľkú časť lipňového pásma daného toku. Pretože pstruhové revíry sa nachádzajú zvyčajne vo vyšších nadmorských výškach, ich voda býva čistá, chladnejšia, s vysokým obsahom kyslíka. Sú to väčšinou užšie potoky a menšie riečky s tvrdým dnom, s prekážkami a dostatkom úkrytov. Na Slovensku spĺňa kritériá pstruhových revírov tiež pomerne veľa vodných nádrží. Medzi typicky pstruhové patrí napríklad potok Belá, potok Bošáčka, ale aj vodná nádrž Dedinky, Richtárovo a iné. Z lososovitých rýb v pstruhových revíroch žije pstruh potočný a v menšej miere lipeň a sivoň. Lipňové revíry tvoria stredné úseky našich podhorských riek Turiec, Orava, Váh, Hornád, Hnilec a podobne. Z lososovitých druhov v nich dominuje lipeň. Vyskytuje sa aj hlavátka, pstruh dúhový a v menšej miere pstruh potočný. Chov studenomilných lososovitých rýb tvorí samostatné špecializované odvetvie rybárskej činnosti, pričom dochádza k účelovej špecializácii na produkciu oplodnených ikier, vačkového a odkrmeného plôdika, poloročka a ročka a trhových konzumných rýb. V porovnaní s chovom kapra dosiahol chov lososovitých rýb podstatne vyšší stupeň intenzity a špecializácie. U nás sa väčšina chovateľov pstruhov snaží hospodáriť v tzv. Uzatvorenom cykle. Chová si vlastné generačné ryby, zabezpečuje umelý výter, inkubáciu ikier a všetok ostatný servis až po výrobu finálneho produktu, konzumnej ryby. V predvýterovom období asi 1 mesiac pred samotným výterom sa krmenie generačných rýb postupne redukuje a asi 10 dní pred výterom sa už nemá krmiť vôbec, aby počas umelého výteru nedochádzalo k znečisťovaniu pohlavných produktov exkrementmi. Postupne sa z pripravených ikernačiek vyberajú tie, ktoré majú optimálne zrelé ikry a samce dávajúce dostatok kvalitného mlieča. Po osušení pohlavnej papily suchou, najlepšie flanelovou utierkou, sa ikry vytierajú do suchých misiek tzv. Nemeckou metódou.
Na porciu ikier, zvyčajne od 2 ikernačiek, sa pridá mlieč od 2 samcov. Ide o princíp heterospermie. K oplodneniu ikier dôjde po zmiešaní pohlavných produktov a po priliatí vody. Spermie hlavátok strácajú vo vode asi po 60 sekundách pohyblivosť a nie sú schopné ikru oplodniť. Podobne ikry po styku s vodou v krátkej dobe zväčšujú objem, tzv. Bobtnajú, a v dôsledku toho sa pre spermie uzatvára vstupný otvor do ikry, mikropyle. Oplodnené ikry sú iba čiastočne lepkavé, preto ich stačí niekoľkokrát prepláchnuť vodou, aby sa zbavili prímesí. Nemecká metóda sa praktizuje pri všetkých lososovitých rybách. Ikry sa vyvíjajú, inkubujú v špecializovanom zariadení v struhovej liahni, ktorá obyčajne slúži i na odchov raných štádií plôdika. Vývoj ikier od oplodnenia po vyliahnutie vačkového plôdika sa udáva v denných stupňoch. Je to súčet priemerných denných teplôt vody, počas ktorých trval vývoj ikier od oplodnenia po vyliahnutie vačkového plôdika, pričom každý druh má inú dobu vývoja ikier. U pstruha dúhového je to 410 denných stupňov, u pstruha potočného 520, u hlavátky 280 až 300, u sivoňa 480 až 500 denných stupňov a u lipňa 200 denných stupňov. Efektívnosť výroby pstruha dúhového je určovaná predovšetkým množstvom a kvalitou krmiva ako limitujúceho faktoru. Najmä pri intenzívnom chove v špecializovaných zariadeniach, pri absencii prirodzenej potravy sa stupňujú požiadavky na vysokú nutričnú hodnotu používaných krmív a na vyváženosť pomeru živín potrebných na krytie potrieb plastického a energetického metabolizmu lososovitých rýb. Nutričná hodnota krmiva pre lososovité ryby je daná kvalitou použitej rybej múčky. Z tohto hľadiska je ideálne vyrábať krmivá z múčky vyrobenej z čerstvých surovín. Preto iba štáty s vlastným morským rybolovom môžu toto kritérium naplniť. Naši výrobcovia budú aj v budúcnosti nútení plnohodnotné produkčné a štartérové krmivá pre lososovité ryby dovážať. Pokles početnosti populácií lipňa tymiánového nemožno zvládnuť iba ochrannými opatreniami a prirodzenou reprodukciou. Chýbajúca konkurencia tiež prispieva k zhoršovaniu bilancie, početnosť populácií, zarybňovanie a úlovky tejto ryby. Prvým predpokladom zlepšenia tohoto stavu je dostatočné množstvo zdravého a kvalitného generačného materiálu priaznivej vekovej štruktúre. Generačné ryby sú vytierané priamo pri vode i hneď po odlove. Od tradičného získavania generačných rýb odlovom na prirodzených neresiskách sa v dôsledku plošného poklesu stavov tejto ryby odstupuje. Nie vždy priaznivý stav vody v období prirodzeného neresu spôsobil, že sa v poslednej dobe aj v chove lipňa pristúpilo k hospodáreniu v uzavretom cykle. Transport vačkového plôdika pstruha potočného odporúčame zásadne uskutočňovať vo vreciach z PVC. Vrecia sa zdvojujú, jedno vložíme do druhého a do vnútorného sa napustí približne 20 litrov vody podľa možností z toho istého zdroja, v ktorom bol plôdik. Následne sa do nich pridá prepravovaný plôdik a vrecia sa ihneď dopustia kyslíkom, ktorý má vytvárať mierny pretlak. Zhoršenie podmienok životného prostredia má za následok pokles početnosti pstruha potočného. Prirodzená reprodukcia v súčasnosti prináša iba slabé výsledky. Pri vysádzaní
si musíme uvedomiť, že pstruh potočný je stanovištná ryba. Vyžaduje si úkryty a preto plôdik rozsadíme po celej dĺžke toku potoka. Na 1 kilometr od chovného potoka sa obyčajne vysádza 1000 až 3000 kusov plôdika. V potoku pred vysadením nemajú byť žiadne iné ryby. Predovšetkým treba bezpodmienečne odloviť všetky staršie ročníky pstruhov a všetky vekové kategórie šťuky, jalca, mieňa a úhora. Prežitie po kategóriu jednoročné násady býva potom 15 až 20%. Odchovaný plôdik hlavátky sa do revírov vysádza obyčajne na jeseň toho istého roka. Rybky majú dĺžku tela okolo 12 cm a rybári im hovoria jesienky. V poslednej dobe na základe postupujúcich zmien trofických vzťahov odporúčame hlavátku vysádzať ako dvojročnú násadu. Utlmenie priemyselnej výroby v prvej polovici 90. rokov prinieslo aj niekoľko pozitív. Jedným je rapídne zlepšenie kvality vody v našich riekach. Od roku 1996 tak slovenskí rybári mohli začať s vysádzaním násad lososovitých rýb, pstruha potočného, pstruha dúhového a hlavátky aj do novovzniknutých biotopov v oblasti vodného diela Gabčíkovo. A že sa týmto druhom v revíroch Podunajska opäť darí, dokazuje aj úlovok 7 kg hlavátky v privádzacom kanáli vodného diela Gabčíkovo v roku 2002. Úlovok po zdokumentovaní pustil šťastný lovec samozrejme späť do vodného živla. Hlavátka podunajská je náš pôvodný druh. Jej umelý chov má na Slovensku dlhoročnú tradíciu. Úspešný chov hlavátky, podobne ako ostatných lososovitých rýb, závisí predovšetkým od dostatočného množstva kvalitných generačných rýb. V minulosti sa generačné hlavátky získavali priamo odlovom z voľných vôd, respektíve chránených rybích oblastí. Dnes sa prechádza na chov hlavátky v uzavretom cykle. To znamená, že producent násad si chová aj remontné a generačné ryby. Hlavátka sa všeobecne právom uznáva ako najcennejšia ryba našich vôd. Tvarom a veľkosťou patrí medzi najkrajšie a najväčšie u nás žijúce lososovité ryby. Z toho vyplýva, že chov hlavátky v tečúcich vodách má veľký kultúrno-spoločenský a hospodársky význam a zasluhuje si mimoriadnu pozornosť a starostlivosť. Vzácnosť tejto ryby si vyžaduje aj zmenu v pohľade na jej športový rybolov. V súvislosti s lovom hlavátky jeden popredný slovenský ichtiológ a vášnivý rybár súčasne nedávno povedal: úlovok hlavátky by mal byť nielen jediný za rok, ale azda aj za celý život. Možno s ním iba súhlasiť a skutočným rybárom so srdcom rytiera odporučiť systém chyť a pusť. Rybárčenie je ušľachtilá záľuba, ktorej sa venuje stále viac ľudí. Ako každá ľudská činnosť, aj ono ovplyvňuje prirodzený kolobeh života v riekach a vodných nádržiach. Rybárstvo tiež prispieva k zlepšeniu ekologických podmienok vodných tokov a rybníkov. Rybárstvo si u nás dodnes zachovalo svoj typický dvojitý rozmer.
Na jednej strane prispieva k racionálnej výžive obyvateľstva a na strane druhej rekreačný rybolov umožňuje širokému okruhu ľudí kvalitnú regeneráciu duševných a fyzických síl. Rybie mäso je dôležitou súčasťou zdravotne ideálnej výživy. Obsahuje asi 75 % vody a 1 až 15 % tuku. Špecializované predajne rybárskych potrieb disponujú širokým sortimentom náradia a návnad rôznych výrobcov. Je iba otázkou hrúbky našej peňaženky, aký prúd, naviják či druh nástrahy si vyberieme. Nezabúdajme však, že pri love pstruhov, sivoňov, hlavátok a lipňov nie vždy platí, že najdrahšia nástraha musí automaticky byť aj najúčinnejšia. Objav umelého výteru v roku 1725 a postupné zavedenie moderných technológií na úrovni intenzívneho chovu spôsobili nebývalý rozvoj rybárstva. V liahňach, rybníkoch, odchovných žľaboch či iných špeciálnych zariadeniach dokážeme dnes vyrábať väčšinu známych druhov rýb. Časť produkcie sa v spracovniach upravuje na polotovary, čerstvé a mrazené pitvané ryby alebo vykostené údené rybie filety určené na priamu spotrebu. Dokonalé zvládnutie prípravy a servírovania pstruha sa v rybárskej gastronómii považuje za vrchol kulinárskeho umenia. Dodržiavaním veterinárnych opatrení v oblasti zoohygieny a prevencie rýb určených na ďalší chov a na vysadenie do voľných vôd znižujeme riziko šírenia nebezpečných ochorení, najmä vírusového pôvodu, a tým zvyšujeme rentabilitu chovov. Na tomto úseku sa neoplatí šetriť, veď iba zdravé ryby prinesú chovateľovi a odberateľovi očakávaný efekt. Rozhodnutím štátnej veterinárnej a potravinovej správy Slovenskej republiky bolo zriadené naše Národné referenčné laboratórium pre diagnostiku chorôb rýb a produktov rybolovu na našom pracovisku. Zvláštnosti v oblasti našej diagnostickej činnosti spočívajú predovšetkým v skutočnosti, že sa jedná vždy o hromadné chovy. Nejde teda v prvom rade o individuálnu diagnostiku, ale o diagnostiku zdravotného stavu celej násady. Škody vyvolané chorobami a chorobnými stavmi môžu dosiahnuť značné hodnoty. A to nie len straty zapríčinené priamym úhynom, ale aj straty spôsobené nižšími prírastkami, straty spôsobené liečením, likvidáciou nákazy a podobne. Preto pri riešení problému spojeného s úhynom rýb sa vzorky vyšetrujú komplexne, počnúc s vyšetrením na patologickej anatómii, parazitológii, bakteriológii, virológii a v prípade podozrenia z otravy alebo havárie aj na úseku toxikológie. Pri diagnostike kontagióznych chorôb rýb vyšetrujeme virózy, bakteriózy, parazitózy. Pri diagnostike kontagióznych chorôb rýb vyšetrujeme poruchy alimentárneho pôvodu a toxikologické vyšetrenia. Dnes sa veľká väčšina lososovitých rýb vyskytuje v potokoch, riekach, vodných nádržiach a jazerách iba vďaka systematickému vysádzaniu. Na prirodzenú reprodukciu hlavných druhov rýb, tvoriacich neoddeliteľnú súčasť genofondu ichtiofauny Slovenska, ktorá prebieha v prírode,
sa v zmenených podmienkach vodných ekosystémov totiž už spoliehať nedá, nakoľko vplyvom antropogénnej činnosti dochádza k degradácii prirodzených podmienok životného prostredia rýb. Vysádzanie násadových rýb pochádzajúcich z umelej reprodukcie je tak dnes pri väčšine lososovitých podmienkou ich výskytu v rybárskych revíroch. Napríklad hlavátka podunajská by sa bez umelého zarybňovania už dávno v našich vodách nevyskytovala. Chcel by som pripomenúť, že lososovité ryby sú veľmi zraniteľné, a to tým, že devastujeme ich prirodzené neresiská. Najviac stradujú práve tým spôsobom, že ľudia ničia ich životné prostredie tým, že vyhadzujú do potokov rôzne nepotrebné predmety, znečisťujú ich rôznymi odpadmi a hlavne najväčší hriech sa robí pri regulácii potokov. Toto by bolo dobré, keby sme si uvedomovali toto naše národné bohatstvo a chránili prostredie, v ktorom ryby žijú, pretože púha druhová ochrana nie je nič platná, keď nechránime prostredie, v ktorom tieto ryby žijú. Lososovité ryby sú tým najcitlivejším prirodzeným bioindikátorom akéhokoľvek znečistenia vôd. Je preto zo strany kompetentných potrebné vynaložiť všetko úsilie o ich zachovanie v našich potokoch, riekach a vodných nádržiach. Nedopusťme, aby naše deti počúvali o červenobodkovaných pstruhoch potočných, tajomných hlavátkach či strieborných rytieroch lipňoch iba z rozprávania starších.